Čo je 5 najčastejších dôvodov, prečo sa vyhýbame mlieku? Prvým je laktózová intolerancia. Vedeli ste, že až 70% dospelých trpí na nedostatok enzymu laktázy? Určite poznáte niekoho vo svojom okolí, kto má pri konzumácii mlieka tráviace problémy, ako napríklad nafúkovanie a bolesti brucha. Ďalším dôvodom je alergia na mliečne bielkoviny. Spôsobuje kožné reakcie, problémy s dýchaním, ale aj ďalšie vážne príznaky. Tretím sú obavy kvôli hormónom a antibiotikám používaným v dnešnom priemysle. Existujú totiž názory, že mlieko spôsobuje zápalové ochorenia, akné a zvyšuje riziko určitých druhov rakoviny. Musím ale upozorniť, že mnohé z týchto tvrdení sú stále predmetom vedeckých diskusí. Po štvrté, etické otázky. Zaobchádzanie s dobytkom, dopad chovu na životné prostredie. A nakoniec prechod napríklad na vegánstvo a tým pádom úplné vylúčenie mliečnych výrobkov. Toto je 5 najčastejších dôvodov a v ďalšom videu sa pozrieme na pozitíva, ale aj negatíva spojené s konzumáciou mlieka, so zdravím kostí a na výskum v tejto oblasti. Ale povieme si aj o vhodných alternatívach. Ak chcete vedieť viac o zdravom stravovaní, o rôznych mýtoch, sledujte nás na Facebooku alebo Instagrame.